really think you should. Na prípravu makovo-jablkového koláča budeme potrebovať na cesto 500 g polohrubej múky, 250 g masla, 200 g práškového cukru, 1 kypriaci prášok do pečiva a 2 vajíčka. Na makovú plnku budeme potrebovať 250 g mletého maku, 2 polievkové lyžice práškového cukru a 1 vanilínový cukor. Na jablkovú plnku budeme potrebovať 750 g nastrúhaných jablk, 1 vanilínový cukor a mletú škoricu podľa chuti. 500 g polohrubej múky zmiešame s 1 kypriacim práškom do pečiva a preosejeme. Ďalej pridáme 200 g práškového cukru, ďalej pridáme 250 g zmäknutého masla a 2 vajíčka. Cesto sme si vytvarovali a teraz ho dáme do fólie, zabalíme a dáme ho na pol hodiny odstať do chladničky. To sme si rozdelili na polovicu a jednu časť teraz rozvaľkáme. 50 g mletého maku zmiešame s 2 polievkovými lyžicami práškového cukru a s 1 vanilínovým cukrom. – 750 g postrúhaných jablk zmiešame s 1 vanilínovým cukrom a škoricou podľa chuti. Najprv pridáme makovú plnku a postupne pridávame jablkovú plnku. Keď sa nám s cestom dobre pracovalo, môžeme ho vyvaľkať takto cez fóliu a následne s fóliou preniesť na plech. Cesto popicháme vidličkou a dáme piecť na 180 stupňov asi pol hodinu.